Spánková paralýza alebo syndrom starej čarodejnice. Duchovia a iné záhady, part 2. Čaute, moje meno je Miška a natočila som na svoj kanál už prvý diel tejto série, ktorý je momentálne asi najúspešnejším videom na kanáli. Pokiaľ ste ho náhodou nevideli, tuto niekde, alebo tu proste niekde okolo mňa vám beží anotácia, tak tam kliknite a pozrite si ho. No a dnes som zvolila ako tému spánkovú paralýzu. Mnoho z vás tento pojem asi pozná, ale pre tých, čo nie, jedná sa o stav, kedy ste v podstate uprostred noci zobudení, ale nemôžete sa hýbať. Jediné, čím hýbať dokážete, sú vaše oči. Ale o tom neskôr. Veľakrát sa tento stav v minulosti pripisoval nadprirodzeným bytostiam, a to hlavne čarodejniciam. V istom mestečku týchto čarodejníc bolo teda požehnané a jeden týpek bol prekliatý jednou z týchto čarodejníc. Stal sa mu zážitok samozrejme so spánkovou paralýzou a to sa pripisovalo tejto čarodejnici, ktorá sa údajne premenila na mačku, ktorá mu vnikla uprostred noci do izby, sedela mu na hrudi a on sa takmer zadusil. Smutný život. Aby sme sa však mohli baviť o spánkovej paralýze ako takej, musíme si ju rozdeliť do dvoch kategórií, a to na izolovanú, ktorá sa vám môže stať párkrát za život a vy si to vôbec nepamätáte, alebo opakovanú, a to už je ten horší prípad. Keď sa vám logicky opakuje, to môže byť buď dedičné, alebo spôsobené stresom a veciam s týmto spojenými. A my sa budeme baviť práve o tej opakujúcej sa. Po tej vedeckej stránke za to naše nehýbanie sa uprostred noci môžu reakcie chemických látok v našom tele. Celé je to v podstate odôvodnené vedecky. Ale veci, ktoré popri tejto spánkovej paralýze prežíva človek, už sa vysvetľujú vedecky ťažšie. Celé je to samozrejme racionálne zdôvodniteľné, ale sama by som tú paralýzu nechcela zažiť, našťastie som ju ešte nezažila. Ale veľa mojich kamarátov áno a hovorili mi o tom. Takže preto aj točím toto video. Táto spánková paralýza môže byť doprevádzaná teda halucináciami. Buď sú to halucinácie vizuálne, alebo aj tie audiovizuálne. Tie vizuálne sú v podstate, že môžete vidieť rôzne postavy, ktoré sa k vám blížia, väčšinou je to niečo, čo vám sedí na hrudníku. Môj kamarát napríklad zažil, že ho škrabala mačka a predstavte si tú bezmocnosť, že sa na to iba dívate a nemôžete sa hýbať. Fuj. Bohužiaľ, naozaj je to vec, ktorá existuje. Nechcem. No a pri tej audio stránke sa trošku zastavím. Teraz vám pustím zo pár takých zvukov, ktoré údajne ľudia, ktorí zažili spánkovú paralýzu, popri tom počuli. Takže si predstavte, že sa nemôžete hýbať, nejaká temná bytosť sa k vám približuje, prípadne už na vás sedí a ešte počujete tieto zvuky. Wow. Tiež vám sem dám pár obrázkov toho, ako údajne bytosti, ktoré sa počas spánkovej paralýzy zjavujú, vyzerajú. Také vety, ktoré hovorili ľudia, ktorí ju zažili, sú ako nepopísateľný strach, počuli bzučanie. Či viete, že spíte a zrazu ste sa zobudili a ste si toho vedomia vášho novonadobudnutého vedomí. Ja osobne na duchov aj na veci verím, preto pokiaľ by som o spánkovej paralýze nevedela a stalo by sa mi niečo takéto, tak by som asi umrela. Nie, vážne. Nechcem to. Budem sa dobre stravovať, zdravo žiť a vyhýbať sa stresu, ale toto fakt zažiť nechcem. No, aby toto video malo aj takú inú hodnotu ako takéto každé, čo si môžete nájsť o tomto v angličtine možno, alebo si o tom prečítať na nete, tak vám poviem jeden príbeh. Nebol mi prezentovaný ako spánková paralýza, ale pravdepodobne sa o ňu jednalo. Meno človeka vám nejdem hovoriť, ani kto to bol, budeme ho volať, alebo teda ju volať pani X, OK? Takže pani X študovala na istej škole. Štúdium, nemôžem povedať, že nenaplňala, ale celkovo ten jej život sa vtedy tak ako všelijako premielal a s priateľom sa rozišla, nemala chuť žiť. V jednu noc sa zobudila, opäť bola si vedomá, kto je, čo je, kde je, ale v rohu izby videla postavu. Postava bola čierna, nemala nejaké obrysy mala, nemala nejaké krivky toto. Tvár takmer nemala, tam, kde mali byť oči, boli iba prázdne miesta. Táto postava sa k nej priblížila a sadla si na ňu. Začala ju zatlačať do postele a dotyčná osoba
vedela, že žiť predsa chce, tak tú postavu zo seba zhodila a v tú chvíľu, ako ju zhodila, sa na celú situáciu dívala zhora, niečo ako astrálne cestovanie. Vtedy videla, ako tá postava ostala na posteli, chrčí tam a ako keby sa vstrebávala dnu do postele. Vtedy dobehli jej spolubývajúce, zatriasli ňou, ona sa vrátila a celým to porozprávala. Samozrejme, spať už nešli, rozprávali sa o tom a na ďalší deň jej spolubývajúca povedala, že jej kamarátovi sa stalo niečo podobné. Táto pani X, slečna, whoever mu zavolala, povedali si tieto príhody a oni boli úplne totožné. Tak, to ju možno z časti ukľudnilo, ja už neviem presne, ako to bolo. Ale najväčší gól na tom bol to, že jej ďalšia spolubývajúca jej večer doniesla časopis a v tom časopise bola maľba od nejakého maliara, ktorý zachytil presne tú bytosť, ktorú ona v noci videla. Ale, ako hovorím, máte tu nejaké fotky z punkovej paralýzy a zachytené väčšinou teda maliarmi ako fotka, to nemôže byť logicky. Čiže kľudne to mohlo byť niečo takéto. Ja osobne, keď som prvýkrát túto historku počula, tak som sa bála spať sama. Viete, ja rada vyhľadávam strach a strašidelné veci, ale potom sa bojím. Preto tu mám všetko zasvietené, aj sviečky mám zapálené, áno, presne z toho dôvodu. OK, tak o spánkovej paralýze je toto z mojej strany všetko, ale pokiaľ máte nejaké otázky, do komentára to napíšte. A tiež tam môžete napísať, či chcete, aby som v tejto sérii pokračovala a ak áno, tak napíšte, akú tému chcete preberať v ďalšom videu. Takže, dobre sa vyspite. A tak, majte sa krásne. Čaute. Šubadú. Pies.